Dobrý deň, ahoj všetci. Vítam vás pri dnešných rozhovoroch. Ako môžete vidieť, nebudú to rozhovory moje so mnou, ale bude so mnou dnes Alžbeta Kobidová, ktorá sa venuje dulovaniu, takže je dula. A môjim zámerom je rozprávať sa o témach aj pôrodu, tehotenstva a aj po pôrode. Uvidíme, čo sa nám podarí stihnúť. A z takého pohľadu ja som chlap a nie som veľmi v týchto témach zorientovaný a je dosť možné, že nie som sám a nie som osamelý. Takže ja si od Betky nechám poradiť, čo to vlastne dulovanie je a ako sa z môjho chlapského pohľadu k téme dúl, k téme pôrodov dá na základe jej skúseností postaviť a pohnúť vpred. Betka, ahoj. Ahoj. No, tak ja som začal, ja som povedal, o čom dnešný rozhovor bude, tak povedz niečo o sebe. Viem, že takisto robíš takéto rozhovory s dulami, volá sa to Dula s dulou a tam si pozývaš svoje kolegyne alebo ženy, ktoré sa venujú tomu istému a tam máte rozhovory žena, tak povedz o tom niečo viac. Inak zaujímavé, že to vyšlo akurát na dnes, lebo dneska som mala mať 13. svoj rozhovor a som si tak hovorila, že či si nedám rozhovor sama so sebou, lebo 13 je moje obľúbené číslo. Áno, robím rozhovory s rôznymi dulami. Práve preto, lebo to, čo mňa najviac inšpiruje, sú ostatné ženy v tej mojej práci. Každá má inú esenciu, každá robíme veci úplne inak, v zmysle toho, že čo sú tie naše nejaké také podprofesie. A je to pre mňa asi najsilnejšie, čo som mohla dostať od tej práce, tú komunitu žien okolo seba. A tak by som možno zoširoka začala, že kto je dula vlastne, že prečo táto profesia vznikla. Ona vlastne nie je úplne oficiálna, tá profesia, akože nejak legislatívne, ale vznikla podľa mňa práve preto, že nám chýba komunita. Nám chýba to, ako sme niekedy žili vo viacgeneračných domoch, rodinách a v tom, kde si vlastne tú tradíciu alebo zručnosti rôzne predávali vlastne babka, mame, dcére a tak ďalej, hej, že tieto rodové veci. A toto sa nejak vytratilo. Už sme takí veľmi individualistickí, zavretí vo svojich nejakých domčekoch a bývaniach. A častokrát, ja keď sa pýtam žien, že kedy naposledy videli naozaj zblízka dojčiť nejakú inú ženu a to dieťa, že kedy videli, ako to funguje, ten mechanizmus, ako prehltá to dieťa, tak mi povedia, že vlastne nikdy. Že moja sestra síce dojčila, ale že ona sa tak zatvárala buď, alebo že nikdy som nechcela som jej pozerať na prsia. Takže sme takí odpojení od týchto tém, týkajúci sa aj teda tehotenstva, pôrodu, aj úplne iných ďalších vecí, sexuality napríklad. Takže dula je pre mňa človek, alebo teda žena, ktorá je takzvaná múdra žena, a vie tieto nejaké zručnosti akoby vyťahovať z tých žien. Hej, vie im dať návod alebo sprevádzať ich cestou. Akože vo všeobecnosti je to ponímané, že tehotenstvo, pôrod, popôrodné obdobie, väčšinou tak pracujeme teda ako duli, ale dula môže byť, dajme tomu, tá, ktorá sprevádza smrťou, teda odchodom človeka, a môže byť pri rôznych takýchto významných obdobiach v živote človeka. Čiže ono to je veľmi širokospektrálna práca, by som povedala. No a teda čo ja vnímam, že najviac si to ľudia mýlia, že pôrodná asistentka a dula, tak tam by som povedala iba to, že ten rozdiel vlastne pôrodnej asistentky a duly je taký, že na Slovensku pôrodná asistentka pracuje v pôrodnici v danom nejakom systéme, a stará sa o ženu a má veľmi obmedzený čas na to, aby sa o ňu starala. Hej? Že v nejakých úsekoch pôrodu alebo pred pôrodom robí nejaké vyšetrenia
Ale my nemáme takú komunitnú pôrodnú asistentku, ktorá naozaj celé tehotenstvo komunikuje s tou ženou, čo ju trápi po tej emočnej úrovni, aj tej fyzickej. A potom je celý ten pôrod so ženou, čiže toto u nás úplne chýba a práve preto tá dula v tomto nahrádza akoby prácu tej pôrodnej asistentky, že dula sa stretáva počas celého tehotenstva so ženou, naozaj by mala vedieť o nej veľmi veľa informácií, vzniká tam nejaký taký veľmi intimný vzťah a potom počas pôrodu na základe toho vie na tú ženu reagovať. A vie ju vlastne sprevádzať lepšie tým pôrodom. Aj z toho dôvodu, že je tam od začiatku toho pôrodu väčšinou, teda môže byť od začiatku až do konca. Naozaj akože nikde neodchádza, nemá iné rodičky na starosti a tak. Čiže asi som sa už moc rozkecala, ale je pre mňa veľmi dôležité povedať, že čo je vlastne dula versus pôrodná asistentka. Tam vznikla pre mňa otázka jedna. Dula prichádza aj do pôrodnice s tou matkou budúcou. Ale pri tom pôrode je ten zdravotnícky personál, hej, aj tá pôrodná asistentka. Takže nie je to tak, že dula zostane s tou budúcou mamičkou úplne sama. Ona je len jej takou pomocníčkou a pozná ju veľmi dobre a aj cez dulu vlastne tá matka komunikuje s zdravotným personálom. Hej, tak? Dobre tomu rozumiem? Ja by som to trošku poopravila, lebo áno, ten personál v pôrodnici je tam prítomný, ale on je prítomný v nejakých úsekoch, že on nie je kontinuálne s tou ženou. Kdežto dula je kontinuálne s tou ženou a práve v tom je to čaro tej práce, že naozaj my vidíme ten pôrod od A po Z, ako sa vyvíja, ako možno nejaké emócie vyplavujú sa z tej ženy a tým, že poznáme aj tú psychológiu, aj vieme držať ten priestor pre tú ženu počas pôrodu, tak vieme možno v niektorých situáciách naozaj akože reagovať tak, ako tá žena potrebuje. A zdravotný personál je tam na zdravotné úkony. To znamená, že pôrodná asistentka chodí merať tlak, merať ozvy bábätka v nejakých intervaloch. Niekedy tie intervaly môžu byť veľmi dlhé. Včera som sa rozprávala s jednou ženou, ktorá mi povedala, že ona vlastne začala rodiť a rodila vlastne nejakých 12 hodín, kým proste bola tá aktívna fáza pôrodu. A teda tá pôrodná asistentka tam prišla, neviem, každé 3 hodiny. Hej? Čiže to je dosť veľký rozdiel mať niekoho pri sebe, alebo aj za dverami. Ja môžem byť kľudne za dverami, ale tá žena vie, že som tam. Že naozaj nikam neodchádzam. A tá pôrodná asistentka má na starosti iné ženy. Čiže môže mať na starosti 4, 5, 6 žien. A vtedy tá žena jedna, ktorá potrebuje naozaj tú plnú prítomnosť, keď sa nemôže na ňu obrátiť alebo ju hľadá, to sa včera stalo v tom príbehu, tak je to také, že je sama. Hej? Že cíti sama. Ja si to ako chlap ani neviem predstaviť, ale viem, čo to je, keď niečo robím napríklad v dielni a potrebujem ďalšie 2 ruky a pomôcť niekoho. A ja nemám sa na koho obrátiť a to sa nedejú veľké veci s môjim telom a s 2 životmi, hej, ktorých sa to týka. Tým, čo si teraz povedala, si mi čiastočne, alebo možno aj väčšou časťou odpovedala na otázku, ktorej som sa chcel venovať, a to je hlavne pohľad chlapa a prvé otázky chlapa na situáciu, keď žijem dlhšie s priateľkou, partnerkou alebo so ženou, môže to byť dlhšie, kratšie a zistíme, alebo žena zistí, že budeme čakať bábätko, že je tehotná a príde za mnou, podebatíme sa, oznámi mi túto správu a teraz každý sme inakší a každý tieto veci vyhodnocujeme aj po svojom, aj s tým, ako sme naučení, čo si v sebe nesieme. A prišla mi taká situácia, že ešte stále niektorí z nás, chlapov, sme nastavení tak, že môžeme zareagovať
podľa niekoho neprimerane na túto situáciu, ale podľa niekoho je to úplne prirodzená reakcia. Posuniem sa ďalej. Žena je istú dobu už v tehotenstve a teraz buď sa rozpráva s kamoškou, alebo prečíta si niečo v časopise na internete, že je vynikajúce a je veľmi pomocné, keď má pri sebe počas tehotenstva, pôrodu a aj po pôrode človeka, teda keď má pri sebe dulu. No a príde v plnej takej nadšenosti povedať túto informáciu svojmu mužovi, chlapovi, partnerovi a prvé on vo svojom nastavení si ju vypočuje a opýta sa, a to ti na čo bude? A kto to bude platiť? A kopec žien to zvládlo samých, tak čo robíš tu fóry, tak dokážeš to aj ty sama, nie? Keď to tisícky, milióny žien po koľko rokov dokázali same a nemali s tým žiadny problém a ešte tam okolo teba aj v nemocnici bude kopec doktorov, tak ako na čo tu budeme riešiť ako hej? Dostal som sa do tejto situácie, mne osobne to nie je veľmi príjemné, ale môže sa to stať aj ženám, pretože sú v partnerskom vzťahu s chlapom, ktorý sa na tieto veci pozerá tak. No a teraz by som aj na základe tvojej skúsenosti veľmi rád počul, čo mne ako chlapovi s takýmto nastavením, ako túto službu priblížiť, čo už si aj do istej miery urobila, v čom je to pre ženu prínosné, ale v čom je to prínosné pre celý ten partnerský vzťah. Hej, že čo to prináša aj chlapovi a ako prípadne sa on do toho celého procesu tehotenstva, pôrodu aj po pôrode môže viac zapojiť. V prvom rade by som reagovala na tú tvoju prvú reakciu, že kto to je, ako nám tento človek môže pomôcť, alebo že ešte môžu byť aj veľmi pejoratívne tieto prvé reakcie, ale to je len prvá reakcia je väčšinou naša emócia nejaká, ktorú si nesieme z nejakej minulosti, z nejakého ublíženia alebo z takého zraneného dieťaťa, hej? Keď nemáme niečo v sebe vysporiadané. Keď toto odznieje a sme ľudia, ktorí sme sa zhodli na tom, že chceme prebrať zodpovednosť za svoj vlastný život, čo je veľmi dôležité, lebo ja väčšinou si myslím, že všetci sme v takomto nastavení, ale tak to tak vnímam a potom to rozprávam ľuďom, že ale nie sme. Tak si to povedzme na rovinu, že postavme sa do tej role tých už dospelých ľudí a zoberme tú zodpovednosť. Tak potom sa dokážeme rozprávať vlastne o tom, že čo sú tie prínosy tejto osoby aj v tom partnerskom vzťahu. Samozrejme musí prísť chvíľa, kedy muž je tiež otvorený tomu rozhovoru a kedy si nájdeme ten priestor a dokážeme sa rozprávať práve bez tých emócií o tom. Ja veľmi rada prizývam mužov ku stretnutiam, kde teda som aj ja, aby sme sa normálne o tom čisto dokázali porozprávať a je pre mňa úplne v poriadku, keď niektorý muž to má nejak nastavené a dajme tomu, proste každý sme na nejakej svojej životnej ceste. Nie každý sa chce o tom rozprávať, ale som veľmi rada, keď je tam aspoň trochu taká otvorenosť. Poviem to cez jeden príbeh, ktorý sa mi stal nedávno, kde žena teda dovliekla svojho muža, lebo som povedala, že by bolo fajn, keby prišiel. On bol celý čas tak akože ticho a iba tak kúkal a nevedel, čo sa má opýtať, takže som rozprávala ja. No a vlastne mojou úlohou nebolo vôbec presvedčiť ho teda o tom, že ja mám byť pri ich pôrode, ale iba otvoriť tie témy, aby on vedel, do čoho ide. Hej, keď bude pri pôrode, lebo on sám nebol si istý, že či chce alebo nechce byť pri pôrode. No a on vlastne nerozprával celý čas nič. A on iba tak akože pozeral s možno takým miernym strachom, ale ja som na ňom videla, že chce. Hej, že bolo v ňom to, že on vlastne nevie možno, čo sa má opýtať, ale je tam, to znamená, že chce, že sa zaujíma o to tehotenstvo, o ten pôrod a o tú jeho ženu a chce stať pri jej boku. Toto je pre mňa veľmi, veľmi dôležitý prvý krok, že ten muž vystúpi z svojej nejakej komfortnej zóny a povie si, dobre, tak poďme otvoriť tieto témy, poďme sa rozprávať.
že prečo áno, prečo nie. A, a poďme vstúpiť do takej svojej zodpovednosti. A neviem, či som úplne odpovedala na tú tvoju otázku. Boli tam pre mňa veci, ktoré som si aj ja akože uložil a nejako začlenil. Takže z toho, čo si povedala, mi vyšlo, že dôležité pre mňa ako chlapa je prijať fakt, že napríklad budem otcom. Hej? A postaviť sa k tomu zodpovedne nie ako chlapec, ale tam ten prerod z chlapca do muža nastane niekedy veľmi rýchlo, keď si to pripustíme. A tým pádom prebrať zodpovednosť za, v prvom rade za svoj život inak. Presne tak. A potom pustiť do seba už aj tú skutočnosť, že mám ženu a budeme mať spolu dieťa, naše dieťa. Hej? Takže to je ten dôležitý moment pre mňa, čo som z toho vyťahol si z toho tvojho, čo si rozprávala. No a potom je ďalšie, ako buď chcem, alebo nechcem tej žene v celom procese a v celej dobe trvania nášho tehotenstva, beriem to tak, aj keď sa tie fyzické veci dejú v nej, ako je môžem byť nápomocný. Hej? Takže prvé to, čo som vychytil od teba, je, že byť prítomný v tom, čo sa deje. Hej? Byť prítomný, to je to prvé. Takisto ako to je byť prítomný v tom vzťahu, hej, že ešte predtým, ako to tehotenstvo začne, byť naozaj prítomný s tým, že počúvam tú ženu. Takto, ešte by som začala skôr. V prvom rade počúvam seba. Učím sa niečo o sebe. Aké sú tie moje prvé reakcie? Hej, snažím sa ako keby spoznať sa, potom spoznať tú ženu, a spoznať náš vzťah. A na základe tohto celého budem môcť spoznávať a sám seba v tom vzťahu zase ku dieťaťu. Lebo keď sa nepoznám, keď neviem, aké sú moje reakcie a prečo sú také, aké sú, tak sa ťažko ide potom do tých druhých vzťahov. Čiže tá nová duša, to dieťa, ktoré prichádza, je, tak by som povedala v úvodzovkách, iba ďalší nový vzťah, ktorý budem nadväzovať. A keď ja nemám naplnené niečo sám v sebe, keď sa nepoznám, tak konám z pozície toho zraneného aj v ostatných vzťahoch. Ubližujem žene, ubližujem ľuďom okolo seba a potom istým spôsobom aj dieťaťu. Hej? Keď ja nemám niečo v sebe naplnené. Robila som teraz jeden rozhovor o súcite. A v každej vlastne otázke mi vychádzalo, že pokiaľ ja sa nepostaram dostatočne sama o seba, neviem byť súcitná voči iným. A to si myslím, že to je takým kľúčom ku všetkému v podstate, ku všetkým tým vzťahom a tak. No a ešte by som sa tak vrátila k tej otázke, že prečo vlastne Dula, ja tak vždycky upriamujem pozornosť tým mužom na to, že naozaj nám veľmi chýba komunita. Veľmi nám chýbajú tie ruky, ktoré sa o teba postarajú, keď, dajme tomu, si chorý a máš mužský soplík. Hej? Veľmi ti chýba niekto, veľmi nám chýba fyzickosť, veľmi nám chýba dotyk ako spoločnosti. My sme proste nedotykoví. Čiže, lebo sme prestali žiť v komunite. Hej. Prestali sme vnímať, aké to je vlastne, keď žijeme pod jednou strechou viacerí a vlastne musíme si nejak tie vzťahy proste budovať a musíme si nájsť cesty. A tým pádom veľa nevieme o tom období tehotenstva aj napríklad o umieraní. Hej. Nevieme veľa o tom, sme od toho odpojení. Čiže ja som tu akoby na také sprostredkovanie, že ako by to mohlo vyzerať, keby tam bola tá vzájomná spolupráca. A určite by som ešte k tomu povedala, že je veľmi dobré, aj keď je pri porode, že aj muž, aj dula. Hej? Že aj toto sa dá, to sa nevylučuje jedno s druhým a vie to byť nádherná spolupráca. Naozaj, vieme sa nahradiť pri niektorých úkonoch, viem ja, dajme tomu povedať mužovi, uistiť ho v tom, že aha, dobre robíš, čo robíš, hej, že teraz naozaj akože super, viem ho pozbudiť v tom, že ako môže pomôcť tej žene.
aj počas tehotenstva, aj počas pôrodu. A ja mám veľmi rada mužov, ktorí sa veľa pýtajú. Takže myslím si, že tam už tým záujmom začína tá celá spolupráca. Čiže to by mal byť asi prvý krok alebo prvá reakcia muža, ktorý je vo svojej sile, že sa zaujíma. Čo je to ma zaujalo veľmi, keď si povedala, čo je to ten úkon? Ako ja, ako chlap, môžem robiť nejaký úkon počas tehotenstva, pôrodu a samozrejme aj po pôrode. Čo to je? Ja neviem. Ja prakticky ani neviem, že čo urobiť v tom tehotenstve so ženou, keď sa jej nepýtam, čo jej urobí dobre. Hej, čo je to ten úkon, ktorým ja dokážem prispieť, aby to tehotenstvo malo taký príjemný priebeh. A muži sú radi, keď majú úlohy. Keď vedia presne, čo majú robiť. Hej? Čiže to sú presne tie úkony, že ja mám niekde na tabuli napísané, že vlastne dnes alebo keď žena sa cíti, dajme tomu, že necíti sa dneska až tak dobre, môžem jej ponúknuť, že ja neviem, dáme jej masáž chodidiel, uvarím jej teplú polievku, postaram sa o ňu, aby ona sa mohla cez svoje telo starať o to dieťa, aby ho mohla vyživovať, aby ona bola vyživená. Hej, to je najhlavnejšou úlohou muža, vyživiť tú ženu, aby ona mohla proste vyživiť potom ďalej to dieťa. Takisto je to potom počas 6. nedelia. Aby ona mohla dojčiť, treba, aby bolo o ňu postarané. Aby ona v tom nebola celom sama. Čiže takéto drobné úkony, niekedy sú, pri tom pôrode môžu byť aj naozaj také veľmi málo viditeľné okom, ale srdcom sú o to viditeľnejšie. Je to tvorenie naozaj bezpečného priestoru. To, čo žena, by som povedala, ak potrebuje jednu vec pri pôrode, tak je to bezpečie. A pre mňa funkcia muža, to je také hlúpe slovné spojenie, ale to, čo by mal muž zabezpečovať, je byť takým pilierom pre tú rodinu a pre ženu, aby sa naozaj o ňo mohla oprieť. Ja to možno poviem cez svoj vlastný príbeh pôrodný. Ja som rodila pomerne dlho, ale tá aktívna fáza pôrodu u mňa začala vtedy, keď som vedela, že je pri mne môj muž. Že tam mám to, že proste môžem sa zosypať, pretože on ma postaví, alebo mi pomôže postaviť sa. Môžem dať zo seba von akékoľvek emócie, pretože on ma nebude súdiť. Mám tam takéto psychologické bezpečie. Dobre. Takže ja teraz potrebujem z nejakého takého chlapa, ktorý chodí s chalanmi po robote na pivo a chodí v piatok na nejakú zábavu, tak asi sa prepnúť a byť pri tej mojej žene a trošku jej s tým všetkým, čo sa týka aj domácnosti, aj jej nejakého emočného nastavenia a zmien. Aj začať pomáhať, hej? Takže tak mi to vychádza. No ty brďo. A ešte by som povedala z toho piva, hej, že to nie je zlé. Niekto má proste takéto filtre, hej, že potrebujem naozaj, akože ja som mala veľké predsudky voči tomu, že idem do krčmy, dám si pivo, dám si za jeden a takéto, ale môj ujo, ktorý teraz býva s nami v jednom dome, ma tak akože vyviedol z omylu, že naozaj to môže byť pre niekoho spôsob, akým filtrujem veci, to, že sa stretnem v tej mužskej komunite. Pokiaľ je to samozrejme s nejakou normálnou mierou, že sa nespijem pod obraz Boží a proste neviem, vlastne nedokážem nič vnímať, ale idem naozaj na to jedno pivo s chalanmi, kde možno zavnímam aj tú takú mužskú spolupatričnosť. Hej, lebo je dôležité, aby aj ten muž mal z čoho čerpať a kde vlastne načerpávať silu. Niekto to môže mať cez to, že ide na pivo a je to úplne v poriadku. Niekto to má cez šport, niekto to má cez hudbu. Každý máme nejaké svoje studne, z ktorých čerpáme a to je veľmi dôležité povedať, že aj ten muž potrebuje mať niečo také svoje, o čo sa on môže sám oprieť, aby mohol potom domov prísť silný a pomáhať tej žene a dieťaťu prípadne. No, v mojom prípade to
to pivo a zafajčená bunda nie je, takže v tomto ja som trošku iný. Ale rozumiem tomu, čo hovoríš a je to dôležité. Aby som ja mal tú moju nádobu vnútornú plnú a aby som z nej mohol potom dávať a pomáhať v tomto prípade tej mojej žene. Fajne. Dobre. Ja som len chcela dať ako pozornosť tomu, že každý to môže mať rôzne. Hej, že to, cez čo si nachádzame tie naše zdroje, z ktorých čerpáme, môžu byť fakt rôzne. Hovorila si o pilieri mužovi, ktorý stojí pri žene napríklad v tej aktívnej fáze tehotenstva. Dobre, to beriem, že aktívna fáza tehotenstva je už, nazvem to tak zjednodušene. Je to ten pôrod, kedy už žena sa pripravuje, aj to dieťatko vychádza z nej von. To je aktívna fáza pôrodu. Hej, povedal si o aktívnej fáze tehotenstva. Aktívna fáza tehotenstva neexistuje, pokiaľ viem. Ale teda aktívna fáza pôrodu je vlastne už podľa personálu pôrodného je aktívna fáza pôrodu vlastne od toho, kedy žena je otvorená na 5 cm, hej, aby terminologicky sme boli nejak správne, až do doby, kedy to bábätko vychádza von. To je vlastne prvá doba pôrodná a to, kedy bábätko vychádza von cez pôrodné cesty, je už druhá doba pôrodná. Ja myslela som to celkovo, hej, v tej aktívnejšej fáze toho pôrodu. Čiže je to v zásade vtedy, kedy nás tá žena najviac potrebuje. A dostávam sa k ďalšej situácii. Mňa, muža ako piliera, keďže beriem ja celý pôrod aj tehotenstvo ženy z môjho pohľadu, tak beriem to tak, že žena počas pôrodu je v určitom, nazvem to, inom stave vedomia. Dá sa to tak povedať. Určite. Na mne ako mužovi je byť pri nej aktívne a stať pri nej. Keď nie som OK s tým, že by som chcel byť pri pôrode, tak vynikajúcou možnosťou je, aby pri mojej žene bola dula, ktorá je zvyknutá na tie procesy, ktoré sa dejú so ženským telom, na to, že už na skúsenosť, že už viackrát bola pri pôrode, čiže je to pre ňu také prirodzenejšie a už je s týmito situáciami zžitá. Mne to prirodzené nie je. A môžem ja ako chlap pri tom pôrode, a keď predstavujem ten pilier, som ja akýmsi aj komunikačným prostriedkom medzi ženou a personálom nemocnice. Napríklad rozprávame sa so ženou o tom, ako by si ten pôrod predstavovala, čo chce, čo vyžaduje, pretože sú rôzne techniky, ktoré si môže počas pôrodu a aj tesne po pôrode dopriať, a hlavne so svojím malým dieťaťom a novonarodeným. Či je mojou úlohou aj nestáť tam ako taký puk, alebo také tvrdé tupelo, ale jednoducho prijať fakt, že to je aj moje dieťa a ten personál nemocnice zaobchádza s tou malou bytosťou, ktorá je mojim dieťaťom. Čiže tlmočiť tomu personálu v nemocnici potreby matky, ale takisto aj moje potreby, ako sa s tou mojou ženou dohodneme. Myslím teraz napríklad, že veľká téma je, aspoň čo ja zachytávam, je téma bondingu. A viem, že v niektorých nemocniciach je ten bonding príjmaný otvorenejšie, aj na dlhšiu dobu, a niekde príde či už zdravotná sestra alebo porodná asistentka, šup, mamička, dieťatko už musíme vám zobrať, lebo ho potrebujeme odvážiť, pomerať, a ja neviem, aké všetky vety ešte sú používané.
to je tá otázka, že či ja sa môžem postaviť za tú ženu pred personálom nemocnice a povedať, no tak hopr, my sme sa aj rozprávali aj s doktorom, s primárom, aj s pôrodnou asistentkou. Moja žena s tým dieťatkom bude mať ešte čas, ja neviem, ešte ďalších 20 minút, alebo ešte, keď všetko prebieha úplne v pohode, no nie sú žiadne komplikácie, vlastne nebyť len taký púčik pri tom pôrode, ale jednoducho si aj otvoriť ústa a povedať svoj názor a to tlmočiť to, čo chcem. A to, čo chce tá moja žena, pretože ja si aj neviem predstaviť, čo sa v tej žene počas pôrodu deje, či už na tej emočnej alebo tej fyzickej úrovni. Ale ešte, kým mi odpovieš, tak prosím ťa, povedz pár slovami, čo je to bonding a potom na tú ďalšiu otázku. Bonding je vlastne akési spájanie sa, ale ja by som to uviedla na pravú mieru, že čo myslíme. My myslíme kontakt koža na kožu, ktorý je tesne po pôrode. Lebo bonding môže byť vo vzťahu, to je prepájanie sa vo vzťahu, hej. Kedykoľvek vlastne takými drobnými aktivitami môžeme sa spájať. Čiže myslíme teda kontakt koža na kožu po pôrode. Mal by byť ideálne aspoň 2 hodiny po pôrode, bez akejkoľvek separácie. Hej, toto je z hľadiska evidence-based medicine. To znamená, že to dieťa nie je odnášané od matky alebo teda od otca v prípade cisárskeho rezu. 2 hodiny. Realita je však iná. A ja by som začala zase zo široka z takého, že zhodneme sa na tom, že žijeme teda v demokratickej krajine. Zatiaľ. A dúfam, že aj budeme. Demokracia prináša veľa zodpovedností. To znamená, že je to zodpovednosť za nás samých, za náš život, ale zároveň tým, že sa stávame rodičmi, sme aj právne zodpovední aj za to dieťa. A z tohto dôvodu, a nie len z tohto dôvodu, ale aj z biologického nejakého nastavenia nášho, by mal ten otec byť ten, ktorý komunikuje voči personálu, lebo je zodpovedný za to dieťa. Hej? Zodpovedný za to, čo sa s ním deje. Ako prvý. To, že vám v pôrodnici niekto povie, že my sme zodpovední, nie je to tak. Oni sú zodpovední za zdravotnú starostlivosť. Vy ste právne zodpovední za to dieťa. Čiže máte právo, ktoré vám z nejakého len takého dôvodu, že niekto si zmyslí, nemôže byť odopierané. Takže určite sa treba postaviť za to, čo je správne a na čom sme sa dohodli spolu s tou ženou. Znovu idem k príbehu. Ja som dala jednému páru za domácu úlohu si prejsť spolu pôrodný plán, aby žena mužovi svojimi slovami vysvetlila, že ktoré body z toho pôrodného plánu sú pre ňu najdôležitejšie a prečo. Tá otázka prečo je veľmi dôležitá. Preto, aby ona pochopila, že čo je pre ňu naozaj dôležité, aby ona si to dala do slov, preto, aby on pochopil, aha, vlastne, že toto fakt by mohlo byť takto. Aby to potom vedel následne odôvodniť aj tomu personálu, že my sme si to želali preto, lebo je to takto, hej, je to pre tú ženu nesmierne dôležité. A vlastne cez tú komunikáciu pôrodného plánu, a niekto sa ma minulo spýtal, že či je dôležité si písať pôrodný plán. Ja si myslím, že áno, práve preto, lebo to môže byť nejaký spájací bod, cez ktorý sa vieme ako keby vzájomne prepojiť a naladiť na ten pôrod. Že aha, pre mňa je naozaj dôležité, aby sa nikto nechytal toho dieťaťa po pôrode, pretože viem, aké sú, dajme tomu, tie fyziologické predpoklady na to, aby tam nastal dobrá nejaká vzťahová väzba na začiatku, pretože napríklad kto by si opovážil po pôrode suky zobrať hneď malého psíka do rúk, veď by nás dohryzla, hej. To isté nastáva v tele matky, hej, nejaký taký šiestý zmysel by som to nazvala, ktorý proste, ona má taký ochranársky pud. Ako náhle sa toto nezapne, môže to byť proste veľmi dlho niekde odpojené a potrebujeme to znovu ako keby spojiť. Čiže
keď viem, že táto skutočnosť je pre mňa naozaj veľmi dôležitá a ten muž má logické dôvody, hej, naozaj veľmi po lopate to treba vysvetliť mužom, tak on sa vie vtedy oveľa lepšie postaviť do tej svojej sily a potom komunikovať to následne s personálom. Čiže no asi takto. On tam vie byť veľmi takým, to, čo si povedal, že vie tam byť pilierom aj v tejto komunikácii pri tom pôrode. A teraz mi z toho vychádza, že keď počas tehotenstva komunikuje pár, rodičia, aj s dulou a ona je takisto pri tom pôrode, tak už sú na tlmočenie týchto požiadaviek matky a aj otca, už sú v tej nemocnici dvaja. Už je to muž a už je to dula. Čiže už je to predsa len väčšia taká podpora aj pre tú matku a dáva mi to, teraz keď o tom hovoríš, veľký zmysel. Čiže ja aj ako chlap môžem mať ešte nejakú pochybnosť, pretože do týchto situácií sa nedostávam každý deň. Nedostávam sa do konfrontácie slovnej alebo nejakej výmeny argumentácie s lekármi, na čo nie som zvyknutý a možno do istej miery som aj zvyknutý na to, že ten lekár je pre mňa autorita. A s týmto nastavením fungujeme podľa mňa od malička, či je to pán učiteľ, či je to pán farár, či je to pán doktor, tak my stále potláčame seba, svoje cítenie našej pravdy a niekedy veľmi ťažko komunikujeme to, čo chceme navonok a nie len pri rozhovore s kamarátom alebo s nejakým známym, ale o to ťažšie je to pri komunikácii s nejakou autoritou. Takže vidím to ako obrovský benefit a vraciam sa k tej mojej prvej otázke, že prečo dula pri pôrode a ako mne a mojej žene môže pomôcť. Čiže toto je jedna z tých vecí, že už sme dvaja tlmočníci potrieb nášho páru, potrieb to, čo si myslíme, že je pre naše dieťa v tom momente najlepšie a už sme na to dvaja, na komunikáciu aj s tým zdravotníckym personálom. Ona určite potrebuje mať veľa opory tá žena. Čiže je to, keď si tak predstavím, že toho personálu pri pôrode, jeden pôrod som rátala, lebo sa mi zdalo, že nesmierne veľa ľudí sa tam zjavilo z toho zdravotníckeho, teda personálu. A bolo tam, myslím, že 13 ľudí, ktorí sa tam vystriedali v jednom boxe. A my sme tam boli s mužom dvaja, a teda tá žena a dieťa, takže dajme tomu 4. To bol veľký nepomer. Hej. Ak sa chceme rozprávať o nejakej rovnoprávnosti, tak prečo by nemohli ísť aj traja s tou ženou do pôrodnice? Jasné, sú tam nejaké kapacitné dôvody a tak, ale myslím si, že sprievod duly a sprievod partnera by už mal byť bežná súčasť toho pôrodu. No. Jedna veľká moja otázka, aj čo som riešil, pretože takisto som nebol do témy pôrodov, témy dúl, témy starostlivosti a podpory ženy nejako zorientovaný, ale dostal som sa aj ku zákonu a v zákone je, neviem teraz presne v ktorom, ale je napísané, že s matkou, rodičkou môže ísť do nemocnice jedna sprievodná osoba. Dobre, hovorím? A v niektorých prípadoch aj z rozprávaní, aj z rozhovorov, ktoré ty robíš, tak som zachytil, že keď ide do pôrodnice aj muž, tak už je to považované za druhú sprievodnú osobu a už niekedy vznikajú komplikácie, myslím od zdravotného personálu, ktorý argumentuje, že vy si môžete zobrať so sebou len jednu sprievodnú osobu a už tu máte dve a už je tu Tak som sa zamyslel a mi prišlo, že do frasa, ja ako otec dieťaťa nie som sprievodná osoba, ja som jeho otec. A to bolo také vo mne, že naozaj mňa niekto považuje, dobre, som osoba, ktorá vstupuje do toho nemocničného priestoru a sú tam isté podmienky jedno s druhým. Ale
ja sa nepovažujem za sprievodnú osobu, ja som Mhm. rodič, otec toho Mhm. dieťaťa Mhm. a sprievodná osoba so mnou je dula, ktorá tej žene pomôže. A aj z toho, čo som vydedukoval, tak sa o ňu stará, vie, či tá žena potrebuje zahriať, či potrebuje niečo pomasírovať, či potrebuje zmeniť polohu, či sa nejako uvoľniť a podobné veci. Takže Mhm. pre mňa to začína byť dosť silná téma, takisto vnútorne Mhm. a začína byť na takéto vyjadrenia dosť reakčný, pretože v konečnom dôsledku ja som otec a tá žena je matka Mhm. a to dieťa je naše. Ja si myslím, že ono stačí sa pozrieť na tie pôrodnice alebo tie krajiny, kde sa to dá. A kde sa to dá nie s tým, že no museli sme to tak spraviť, lebo proste chceli tu byť dvaja, ale kde sa to dá tak, že dobrý deň rodičia, vítame Mhm. vašu dulu, lebo ona proste vieme o tom, že ona nám pomôže pri tom celom pôrodnom procese. Ona tú rodičku pozná v podstate najlepšie z tej ženskej možno stránky. Takže ja som zažila takéto pôrodnice, zažila som takéto pôrody nie len v Čechách, aj na Slovensku som ich zažila. Takže skôr ja sa na to dívam tak, že toto je tá inšpirácia a možno vzor alebo to, kam sa chceme dostať a poďme otvárať tie témy. A ďakujem ti, že vravíš to, že si aj nasratý na to, že ťa to vie tak iritovať, tieto témy, lebo nie každý muž to tak má a podľa mňa to je správne sa tak kúsok prinasrať, lebo z toho plynie potom tá aktivita alebo ten aktivizmus, vieš, že aj proste to, akú tu máme teraz politickú situáciu, keď budeme čušať a budeme proste si kopať na svojom piesočku, no málo sa zmení. Mhm. Ako náhle vystúpime možno z nejakej svojej komfortnej zóny, ale za tú dobrú vec a ideme do toho, že poďme meniť veci k lepšiemu, tak sa veci menia. A ja to vidím. A z toho, čo hovoríš, je teda naše zdravotníctvo nastavené tak, že ešte takýto prístup nie je príliš štandardný a taký, že by sa to dialo vo všetkých porodniciach? Myslím aj s tými návštevami dvoch ľudí a aj komunikácia matka personál, dula personál. Áno, nedieje sa to vo všetkých pôrodniciach. Akurát by som to prirovnala, ja som sa nedávno teda presťahovala do Banskej Bystrice, alebo teda ku Banskej Bystrici a predtým som žila dlhé roky v Bratislave. Tam je to už bežné. Myslím, že už veľmi málo ľudí sa ma pýtalo, že kto je dula. Myslím si, že to je už také, že ľudia vedia. Bežne sa chodí do pôrodnice partner dula. Nie je to niečo, že neštandardné, nejaká víla z lesa prišla. A tu v okolí Banskej Bystrice ešte stále to musím ľuďom vysvetľovať, čo beriem ako súčasť svojej profesie a je to pre mňa akože je to pre mňa také otváranie rozhovorov a je to fajn, ale na druhej strane je to ešte v niektorých pôrodniciach také zatvorené. Takže je to stále, že jedna sprievodná osoba a pomaličky sa to posúva a otvára, ale pomaly. Nie je to teda tak, to, čo hovoríš, nie je to systémová záležitosť, ale je to personálna, hej? Nastavenie tých, dajme tomu, primárov, vrchných sestier a hlavne asi aj toho, kto sa na tú smenu dostane a akú smenu tá tehotná žena, poviem to, vychytá, hej? Je to tak. Je to tak. A dokonca, keď sa rozprávame o krásnych pôrodoch v Čechách, tak väčšinou myslíme tie moravské pôrodnice, ale keď sa posunieme viacej na západ, aj tam sú stále pôrodnice, ktoré sú za opicami, hej? Ktoré sú takisto ako u nás niektoré na Slovensku, že nejdu s dobou. A veľmi to závisí od vedenia a od toho nastavenia celého toho kolektívu. A moja skúsenosť je, a teraz nechcem nikoho akože zhadzovať, haniť, alebo skôr poviem, že existujú aj výnimky, ale moja skúsenosť je, že tie veľké pôrodnice, také tie fakultné, alebo ako sa to volá, že
že proste by mali zobrať všetky kritické prípady alebo také, čo majú novorodenecké lístky a tak, sú väčšinou najpomalšie v pokroku. Žiaľ. Lebo usudzujem, že to vychádza z toho, že vidia veľmi veľa problematických prípadov a vidia veľmi veľa toho, že musia zasiahnuť niekde, kde už je nejaká patológia a tým pádom sa potom stávajú aj k tým fyziologickým pôrodom a k tým prirodzeným teda takým spôsobom, že čo kde ošetriť a čo kde kam zasiahnuť, hej? No. Niekedy aj keď nie je treba, hej? Niekedy aj keď nie je treba, určite. Čítal som, neviem už kto to povedal, myslím, že to bol chlap a tá veta, alebo ten jeho citát, to vyhlásenie bolo také, že najlepší pôrod alebo najlepší priebeh pôrodu je taký, keď žena v nemocnici rodí sama, alebo s dulou, alebo s pôrodnou asistentkou a lekár a ten ďalší personál len sedia v kúte a celé to pozorujú. A samozrejme, keď nastane nejaká komplikácia alebo sa vyskytne nejaká nepredvídaná situácia, ktorá sa vymyká tomu prirodzenému fyziologickému pôrodu, a vtedy je vhodné, aj podľa môjho názoru, aby ten zdravotnícky personál, lekári sa zapojili do toho pôrodu. Ale je veľmi pre mňa niekedy až také prekvapivé, že naozaj to ženské telo pri pôrode vie, čo má robiť z tých prípadov, teda z tých pôrodov vo viac ako 90%, aby som to povedal aj nejako technickejšie. A ten pôrod je pre telo prirodzený proces alebo nejaký prirodzená súčasť. To telo je vo väčšine, ženské telo je vo väčšine prípadov nastavené na prirodzený pôrod. A určite. Preto sa mi to veľmi páči, že naozaj nech je doktor prítomný, ale nech nechá najviac tú prírodu, nech si urobí svoje. Buď to povedal, myslím, že to povedal Kaščák, primár z Trenčína, že pôrodník by mal buď ležať alebo bežať. A ja s tým súhlasím. Ja súhlasím, že kedysi chodili k pôrodom iba ženy. Hej? Tí muži neboli prítomní vôbec. A môžeme sa pozrieť na to, ako sa to zmenilo. Teraz ja neviem, koľko percent gynekologov, pôrodníkov je mužov. Veľmi veľa, veľmi veľké percento. Hej, by som možno povedala, že 85. Ja stále to vnímam, že ten muž tým pádom, že to nevie precítiť cez to svoje fyzické telo, by mal mať v tom o to väčšiu pokoru. A toto sa nedeje, žiaľ. Žiaľ, muži často, keď vidím niektorých pôrodníkov pri pôrode, sú skrytí za svoje ego. Sú v tej pozícii toho zraneného chlapca, ktorý sa bojí niekde, hej? A preto, možno, že prečo by mala mať znovu, sa vrátiť k tej prvej otázke, prečo by mala mať žena pri pôrode dulu, lebo dula, pokiaľ je, alebo teda z môjho pohľadu, ako to mám ja nastavené, ja mám plnú dôveru v život, plnú dôveru v ten pôrodný proces a v to, že keď sa deje niečo nefyziologické, vieme to v tom celom fyziologickom procese krásne vidieť a že aha, tu sú nejaké veci, ktoré by sme mohli odčítať, že toto už je mimo ako keby toho fyziologického. A vedia to tí odborníci dobre vyčítať už počas tehotenstva pri vyšetreniach. Takže ja súhlasím s tým, že by mala byť skôr žena pri pôrode ako muž, s výnimkou otca. Hej, pokiaľ naozaj akože toto pre mňa predstavuje obrovské bezpečie pre mňa ako ženu a pre ostatné ženy. To, že tam majú tých svojich partnerov, je si myslím veľmi, veľmi kľúčové a vnímam to podobne ako ty, že teda to nie je sprievodná osoba. To je proste otec dieťaťa.
Prejdem ešte na tú ďalšiu moju prvotnú otázku, lebo som sa v tých mojich chlapských vyjadreniach tak ako si začal usádzať a je to téma aj tých peňazí, pretože pravdepodobne, keď niečo pre teba niekto spraví, nejakú službu, tak za to v dnešnom svete je to nastavené tak, bude chcieť aj nejakú odmenu vo forme, to je jedno, či vo forme peňazí alebo čokoľvek iného. A beriem to tak, že dula je platená služba, ktorú si my so ženou ako budúci rodičia objednáme, budeme spolu komunikovať a prakticky nastavíme si podmienky aj nejakej intenzity stretávania, intenzity konzultácií a potom aj nejakej, ja neviem, ako sa to presne volá, keď už sa blíži ten pôrod, tak ty si nejako viazaná tým termínom, alebo ako to je? Áno, tam sa drží pôrodná pohotovosť. Myslím, že každá dula to má takto, že od tých 2 týždňov pred pôrodom, pred termínom vypočítaným, ktorý môže sa samozrejme veľmi, veľmi líšiť, do tých 2 týždňov po termíne dula je v nejakej takej pohotovosti, čo teda si myslím, že je veľmi nezaplatená služba a ono by sa to, keby sa to malo naceniť, tak sa to ani nedá úplne dobre naceniť, lebo by to bolo veľmi drahé. Je to z môjho pohľadu najťažšia časť našej práce, pretože ja som 24 hodín denne na telefóne k dispozícii tej žene a som naozaj pripravená vyštartovať kedykoľvek k tomu pôrodu, či je deň, či je noc, či mám nejaké rodinné povinnosti alebo nejaké iné dohodnuté veci. Musím ich vedieť proste zrušiť, musím vedieť sa naozaj veľmi rýchlo ísť proste za tou ženou. Pre mňa to je to, že si zorganizujem celú rodinu. Že viem, kde pôjde moje dieťa, aj v noci. Napríklad poviem také, že zo svojej vlastnej skúsenosti, keď teraz som napríklad v pôrodnej pohotovosti, čiže ja by som mohla zavrieť teraz rýchlo tento hovor a bežať, keby mi žena volala. Ale stáva sa, že môj muž chodí do Viedne do práce a teda ja som vtedy s malou sama a musím byť nastavená, že v noci ju proste zobudím, keby náhodou mi volá nejaká žena, zobudím ju a prenesiem ju k nejakej babke alebo niekde k niekomu, kto ju vezme v noci. Takže toto vie byť veľmi stresujúce a je to časť tej služby, ktorá je veľmi málo zaplatená, ale treba to vnímať takto, že ako to vlastne má tá dula nastavené, že čo všetko vlastne ona, aj keď sa nám zdá, že nič nerobí momentálne veľmi aktívne, tak robí v skutočnosti. Podľa toho, čo hovoríš, tak prakticky ten čas, tie 2 týždne pred pôrodom, ty žiješ život nás, tých rodičov. Hej? Prakticky si celý svoj život prispôsobíš harmonogramu a fungovaniu nášho života. V zásade áno. Akože veľmi si budujem tú dôveru s tými rodičmi v tom, že by som chcela mať od nich informácie. Čím častejšie, tým lepšie v zmysle toho, že mám aspoň informáciu, že aha, toto sa deje, toto sa možno deje neštandardnejšie ako minulé, hej, už sú tam nejaké znaky toho, že to telo sa pripravuje na pôrod. A v tomto ja mám taký pokoj a istotu, že potom viem oveľa lepšie odčítať, že kedy asi sa naozaj pripraviť na ten pôrod, ale nedá sa to vždy. Hej. Nedá sa to vždy a to mi potvrdil tento 1.1. Termín tohto roka, že vlastne zobudili ma silvestrovské búchačky s tým, že som bola strašne nervózna, že čo tu ľudia, tie petardy furt a ohňostroje búchajú. A potom som bola za to veľmi vďačná, lebo o 20 minút na to mi volala žena s tým, že rodí. Takže ja už som bola vlastne hore. A vlastne išla som k pôrodu. Takže vie to byť veľmi pestré v tomto. Ale áno, žijem život v zásade taký, aby som bola vždy pripravená ísť ku pôrodu. No. No teraz jasné, že mi ide v mojej racionálnej hlave ohľadom tej odmeny pre človeka, ktorý
2 týždne z mesiaca, 24/7 venuje svoj čas tomu, aby bol pripravený kedykoľvek vstať, zobrať tašku, nasadnúť do auta a ísť s nami k pôrodu. Takže mám nejaké základné čísla sám pre seba. Dobre. Veľmi oni zaujímavé. tie čísla sú veľmi symbolické v skutočnosti, lebo tak už aj ja po nejakých tých svojich skúsenostiach som sa naučila, že kedy asi sa to blíži, ako to približne aspoň vypočítať alebo ako sa nastaviť. A je to tak, že ja v tom období tých 4 týždňov okolo toho pôrodu si plánujem veci. Ale plánujem si ich vždycky s ohľadom na to, že áno, môže sa stať, že idem k pôrodu, že môžem to naozaj zrušiť a tí ľudia vedia o tom, že to môžem zrušiť. Keby som si neplánovala žiadne veci a ten čas by som mala vyhradený iba na to, že proste stojím pri telefóne, by to bolo veľmi nereálne a neviem si to predstaviť, že by som sa takto dokázala obetovať tomu jednému pôrodu. Niekedy sa stáva aj, že mám viac žien v pôrodnej pohotovosti. To znamená, že sa to nejak prekrýva. Hej? Že žena, niektorá jedna je po termíne a už k druhej mi začne pohotovosť. Nedá sa to vždycky odhadnúť a vyskladať tak, aby aby som mala priestor iba na tú jednu ženu. A vždy potom také doladenie je asi na tej vzájomnej komunikácii s jednou aj s druhou. Určite. Betka, doplnila si mi, čo som potreboval vedieť a veľmi príjemný čas tvojimi odpoveďami, ako jasné, mojimi otázkami, ja si sám sebe tým nejako lahodím, hej, ale proste veľmi, veľmi dobré a nové informácie som získal, preto aby som aj sám seba dokázal posunúť znova o krok ďalej a pristupovať k veciam, ktoré sa dejú v mojom živote a ktoré sa týkajú aj tehotenstva, porodu, vzťahu mojich žien, vzťahu k mojej žene a vzťahu, keď si vyberieme aj Dulu, tak vzťah k ďalšej žene, k Dule, ktorá sa k nám pripojí. To niečo mu priznal teraz. Čo? Eva, sorry. Dobre, vidno, že najvyšší čas ukončiť naše dnešné rozhovory. A ja ti ďakujem a možno príde chvíľa, že sa vidíme aj opäť a pre všetkých, ktorí pozerajú toto naše video, keď budete mať nejaké otázky, napíšte do komentára, takisto keď nájdete kontakty cez rôzne sociálne siete, môžete sa nám ozvať a teda nám. Betka je ten človek, ktorý sa venuje dulovaniu a ktorá je dula. Takže otázky môžete smerovať na ňu. Ja môžem byť v tomto prípade len akýsi sprostredkovateľ. Takže ja ti, Betka, ďakujem. Ďakujem všetkým, že ste vydržali počúvať a pozerať až do týchto chvíľ a verím, že sa vidíme niekedy na budúce. Ďakujem aj ja a ešte by som tak na záver povedala, že doprajme si takú slobodu v tých vzťahoch a možno otvorenosť a záujem jeden od druhého. Ďakujem. Majte sa, dovidenia, ahoj.